Ligová sezóna nám v Topek ligách skončila. Máme tu kluby, ktoré oslavujú úspechy a na druhej strane týmy, ktoré zostupujú. Aj napriek tomu, že tieto kluby nemali dostatočnú kvalitu, v ich štruktúrach sa nájdu hráči, o ktorých sa budú zaujímať veľkokluby. O aké mená ide, sleduj nové video. V Taliansku s určitosťou zostupuje Brescia, ktorá v týme ukrýva klenot v podobe Sandra Tonaliho, ktorý zvládol bez problémov prechod medzi prvou a druhou ligou. Vrácať sa späť do nižšej súťaže by nedávalo veľký zmysel, zvlášť ak by so svojimi kvalitami dokázal hrať prvé husle napríklad v Juventuse. O tohto borca bude v Taliansku veľká bitka. Brescii peňažky bodnú tiež. Medzi zostupujúcimi v Anglicku nájdeme tiež Bournemouth, sympatický klub, ktorý to však nezvládol. V jeho kádri hráva dlhé roky dvojica útočníkov Callum Wilson a Joshua King. Obaja už v minulosti ukázali, akými skvelými futbalistami sú, i keď táto sezóna nebola zrovna ideálna. Ide však o útočníkov v najlepších rokoch, ktorí dokážu streliť 15 a viac gólov v jednej sezóne. Pre menšie kluby, alebo ako cover pre tie väčšie týmy, ide o veľmi zaujímavé mená, ktoré budú mať určite ambíciu hrať v najlepšej súťaži na svete. Spolu s dvojicou útočníkov bude zaujímavým hráčom z Bournemouthu teraz už ich bývalý hráč Ryan Fraser, ktorému skončil kontrakt, David Brooks či vynikajúci stoper Nathan Ake. Práve o ňom sa hovorí ako o posile pre Manchester City. Osobne si tohto borca viem najlepšie predstaviť v týme, ktorý hraje na troch stopérov, no Ake ukázal, že je fantastický aj v dvojici. Čo sa týka prestupu do City, vidím ho skôr ako cover za ľavonohého Laporta a nie ako jeho parťáka. Zostupuje aj Watford s Gerardom Deulofeom. Ten patrí stále individuálne k výborným futbalistom, jeho 4+5 veľmi neosilní, no určite to nie je hráč, ktorý by mal obliekať dres druholigového týmu. Kluby bojujúce o Európsku ligu v Španielsku, Taliansku či kluby okolo 10. miesta v Premier League by jeho služby určite uvítali. Záujem bude určite aj u jeho kolegu z druhého krídla Ismailu Sara. Ten prišiel do Watfordu len toto leto, no opäť, nie je to hráč na druhú ligu. Čo sa týka klubov, ktoré by sa o neho mohli zaujímať, budú možno ešte aj lepšie ako v prípade Deulofea. Pôsobenie Raula de Tomasa v Portugalsku skončilo veľkým fiaskom a tak prišiel v januári za 20 miliónov zachraňovať Espanyol. To sa mu ale nepodarilo a keďže o svojich kvalitách v La Ligue už presvedčil, neverím, že si ho neuchvatne celok, hrajúci v druhej polovici tabuľky. O svojich kvalitách presvedčil a 15-gólový útočník môže byť pre podobné kluby skvelou posilou. Ostaneme v Španielsku. Majorka v lete podpísala za veľmi malý peniaz chorvátskeho dlháňa Ante Budimíra. Ten svoju úlohu splnil a stal sa najlepším strelcom klubu s 13 gólmi. Na záchranu to však nestačilo. Streliť v tak prestížnej lige 13 gólov, no skrátka opäť. Klub hľadajúci fyzicky silného útočníka by o tohto pomerne lacného futbalistu mohol prejaviť záujem. Vo Francúzsku pre zmenu zostúpilo Toulouse s Ibrahimom Sangarem. Ten pútal už v minulom roku, no zostup do nižšej súťaže jeho odchodu určite napomôže. Cenovka okolo 20 miliónov eur môže byť pútava pre viaceré kluby. Everton, Newcastle, no záujem budú hlásiť určite aj popredné francúzske kluby, o tom nie žiadnych pochýb. Stabilnou súčasťou kádru Espanyola je Marc Roca, o ktorom sa už dlhšie obdobie špekuluje, že by mohol katalánsky klub opustiť. Popravde, osobne ma už trošku prekvapilo, že neodišiel pred touto sezónou. Zostup do druhej ligy bude už poslednou kvapkou a v prípade roku môžeme očakávať postup o pár levelov vyššie. Šikovný defenzívny záložník bude určite žiadaným artiklom. Hovorí sa o záujme AC Milána. Na pozícii pravého krídelníka žiaril v podpriemernom Norwichi Emiliano Buendia. 7 asistencií je v tak podpriemernom týme parádne číslo. V úvahu berieme aj jeho 8+12 z predchádzajúcej sezóny. Tak kvalitný futbalista nebude kvasiť v druhej lige. Pozícia krajného beka trápi viacero popredných klubov, napríklad Tottenham. Ten by sa mohol obliadnúť za 20-ročným Angličanom Maxom Aronsom, ktorý sa ukazoval vo veľmi dobrom svetle už v Championship. Ofenzívny bek bude žiadaným artiklom a v týme Kanárikov určite nezotrvá. Kto z týchto hráčov podľa vás zamierí do najlepšieho týmu? A chceli by ste niekoho z týchto hráčov do svojho týmu? Dajte mi vedieť do komentára. Zdraví vás Vilko, nazdar.